Dostávam stále viac otázok o tom, že koľko vydrží táto vláda, že kto ju zmieni, akým spôsobom zmieňa a že kedy príde zmena. Zmena je to hlavné slovo, ktoré darovali svetu. Američania toto change, to známe pesnička Wind of Change, vetor premien, vetor zmien, ako stále je aktuálne, takže stále viacej ľudí chcú zmenu a o tejto zmene by sme trošku meditovali. Za prvé chcem povedať, že súčasná vláda je zlá, lebo je to vláda cudzích, keď to zjednoduším. V svojej knihe Volkoláci v Slovenskom dome som to dosť podrobne rozobral, že dá sa tú tzv. Elitu alebo ten politickú triedu, ktorá vznikla ako výsledok privatizácie na Slovensku. Dá sa rozdeliť na dve také skupiny, keď chceme to deliť na dve časti. Jedna z nich sú svoje, čo sa cíti byť Slovakmi, so všetkým, čo to obnáša, a ktorí tak či onak, ale niečo im hovorí ten národný záujem, záujem národa. Majú, by som povedal, voči tomu národu istý rešpekt, svedomie, nejaké city. A tá druhá časť to sú cudzí, pre nich Slováci majú také pekné slovo šafári. To sú ľudia, ktorí jednoducho ako tu zarábajú na tomto národe peniaze a sa stotožňujú s tým, že dobre tento národ, ako každý malý národ, niekto bude dojiť, vykoristovať a tak ďalej, a oni sa pripoja k tým, kto to robí. Hej. Ako môžeme ich pateticky hovoriť prísluhovači, môžeme povedať, že to sú lokaj, ako celkom výstižne jeden slovenský politik pomenoval druhého, že je to Bushov lokaj. Aj tak sa dá hovoriť, ale podstata je, že tie svoje a cudzie sú rôzne. A v podstate v rôznych stranách sú sústredení rôzne zoskupenia ľudí. A teraz my zasa máme vládu cudzích. My máme vládu, ktorá slúži cudzím. Toto treba povedať otvorene. Treba to opakovať, lebo bez toho my nič nepochopíme. Sa ma pýtali na široko rozchodovú trať. Je aj v záujme Slovenska. Je aj v záujme ďalších cudzích silných hráčov. Ale sú aj tie cudzí, ktorí to nechcú, ktorí sú proti tomu, sú to Američania a tým, že majú tu všade svojich ľudí, tak budú prekážať a možno úspešne a možno nakoniec aj z toho nič nebude, pretože majú tú cudzú vládu. Ako cudzú pre Slovákov a je svoje pre niekoho iného. Čím bola dobrá vláda Roberta Fica? Bola dobrá tým, že Fico bol aj zostáva no, veľmi zručným, veľmi úspešným politikom. Som to hovoril, musím to zopakovať, je jediný, nemá konkurenciu. Čo mu robí si myslím, že tie najväčšie problémy, lebo on nemá sa s kým porovnať a stále je taký smutný a clivý, lebo je sám, je taký osamotený. Ale v minulej vláde Fico dominoval, Fico to reálne riadil a celkom to šlo. Takže minulá vláda Roberta Fica, prvá vláda, neviem, či bude druhá, ale hovoríme o tom, že to bola prvá vláda Fica, mala viacej tých svojich v sebe, lebo aj Mečer, aj Sloto, čokoľvek by sme o nich hovorili, skôr sú svoje ako cudzie. To sa nedá poprieť. Akože niekomu sa páči, niekomu nie. To isté sa dá hovoriť o Ficovi. Potom došlo k zmene a máme vládu cudzích. Toto je nosné. Teraz o tej možnosti zmeny. Ja by som sa opýtal rovno Fica, či tú zmenu chce. Teraz momentálne. To je prvá otázka. Nie som o tom vôbec presvedčený.
Би сам се опитал, че таз мене е можна. Терез моментално. Теж не сам о том целком пресвечен. Си мислим, же ако... Не е вилучено за истих околности, але терез по урока по волбах си мислим, же таз мена е в горизонте догнядной будущности, которая ратаме на месяца, не е можна вобец. Keď hovoríme o rokoch, tak tam všetci špekulujú o tom, že dojde k rekonštrukcii vlády a ja si dovolím takéto tvrdenie, lebo je dôležité. Ak pod tou rekonštrukciou vlády je vláda Smera a SDKU, je vláda Fica a Dzurindu, lebo SDKU vlastne ako politický projekt Tandem Dzurinda Mikloš. Pani Radičová má tam osobitné postavenie, o ktorom asi najradšej by porozprávala sama, čo vlastne, aký má vzťah k SDKU, aké má tam miesto. Ale táto dvojica toto riadi celkom úspešne, vlastne, ak to presnejšie povieme, hej. A v teórii tá možnosť dohody existuje. Na praxi zatiaľ to nevyzerá, že by to bolo možné. A ak by takáto dohoda nebola, tak žiadna rekonštrukcia v mojom chápaní, ešte raz to poviem, neprichádza do úvahy, lebo to musia sa dohodnúť de facto. No de facto traja. Mikloš, Dzurinda a Fico. A s ohľadom na to, koľko osobného je medzi týmito ľuďmi, ako dlho oni sa tak... sa nemajú radi, jemne povedané. Už toto, už tieto subjektívne faktory nedávajú tomu veľké šance. Takže zmena a ďalšia vec, ktorá je tiež veľmi podstatná, ako by to bola vláda SDKU Smer, čo by vlastne robila, ako to rozdelila a tak ďalej, a tak ďalej. No nevyzerá to nejako reálne, si myslím, že tých otázok je tam oveľa, oveľa viac ako odpovedí. No, hovoria o predčasných voľbách, že tá situácia dojde k tomu, že budú musieť, že nebude iné východisko a tak ďalej. Nie je vylúčené, zase to poviem, ale zatiaľ je dosť málo pravdepodobné. Predčasné voľby je veľmi, veľmi, veľmi zvláštna situácia, ktorá niekedy bola aj na Slovensku, bola aj v Čechách, ale skrátka sa urýchľuje proces degenerácie toho, čomu my hovoríme, liberálna demokracia. Sa urýchľuje proces pod tou degeneráciou, myslím, de facto rozklad systému, rozklad sociálneho systému, ktorý, poviem to otvorene, sa pokúsili vybudovať. Ja neviem, či je vybudované. Ja neviem, či na Slovensku je liberálna demokracia. Si myslím, že tu, keď povieme, že v Anglicku je, tak potom na Slovensku nie je. Keď povieme, že v Dánsku je, potom na Slovensku nie je. Na Slovensku sa to začalo a veľmi rýchlo sa začalo rozkladať. Povedzme tak, že v Anglicku sa rozkladá liberálna demokracia 200 rokov, na Slovensku to ako, no ešte v Anglicku furt to nejako funguje, kým Pakistánci nebudú vo väčšine, čo za chvíľu príde inač. Na Slovensku je to, nie iba na Slovensku, proste tá demokracia vyzerá, že ona sa pokazila skôr, ako dospela, ako vyzrela. No a tým pádom tie možnosti pre elitu privatizácií, pre liberálno-demokratickú elitu, oni sa zúžujú. A tí ľudia nie sú hlúpi, oni to cítia, je to vo vzduchu, že niečo sa zmení. Takže ja si myslím, že to, čo bude, to som už raz povedal, bude zápas o zvyšky privatizácií. Bude zápas o zvyšky majetku. Bude zápas o to, keď povieme to, veľmi tvrdo pateticky, kto prvý predá záujmy Slovenska, ak na záujmy Slovenska bude nejaký kupec.
ведь там припад широко расходной трати, и так то затялся не да предать, что та тратится не постави, гейла было бы затял, то не в той фазе, а ведь бы то было так же, некто некому может нечего визнамне дать, зато оби та трать не была, зато оби не шел некий плиновод, зато оби просто ничего са не вырабало, зато оби некто сопоставил на за словенскую в ситуации выустроения с мадярском и так далее, этих ситуаций будет вело. А кто будет за то дать инкассовать пенязы, я мислим, что о том будет политический запрос. Не о том, что будет некая измена. Не о том, что кто лучше придет и так далее. И это смутно, то, что говорим, но я мислим, что это правда. Аспонь так тут правду видим. А треба быть приправен, треба то видеть, треба то внимать адекватно. Не видим ту измену. Будет то так шкаредо, как сейчас будет еще шкаредше. Фицо ма свой осуд. Фицо е самостатный фактор словенской политики. То е голый факт. Ако на особный уровне е найсильнейший фактор. Чо хце Фицо робить? Пойде на президента, не пойде на президента. Сенья медитуру. Ак пойде, будет так, ак не пойде, будет так. Ве то Фицо в тейто хвиле? Я мам поцит, же не ве. А я мам поцит, же это человек, который по всех своих позитивных властностях живет одним днем. Можно в том и его сила. То не человек, который робит планы, который подла плана някак кона и так далее, Алебо те планы так, как очень рихло мене. Так же, не вем, я не вем, чи Фицо ве, чо хце. Кит то повем однодухо, хей. А хце ту змену, ако ю хце, лебо он ма на то потенциал, он ма потенциал са погнуть с деинами, нечо менять, хей. Але чи то докаже, мислим, же что еще я трошку скоро о том реально уваживать. Треба са приправить на то, что будет так зле, как сейчас, а еще горше, а то горше прийде не, бо завнутра прийде звонку. Така то є прогноза, нех пан Мечер заса пове до телевізії, що ширим ту поплашну справу, а так далі, що он поведав, що буде зле. Ако так добре буде мусити то знести, то стерпіти, ако реагував пан колега Мечер на мою книгу «Словенське Косово», єдиний словенський політик на нього реагував, а вельми таким пекним способом, що чи не є то ширення поплашної справи. Не є то ширення поплашної справи. Реаліта є така, що тенто став, який є злий, який сам пописала і висею мимо влада, на яку дам отказ зараз, тому-то членку, тому-то відео, тенто став, буде покращувати, а буде зазовшувати.